tak pred nami sú bezosporu ďalšie zaujímavé dostihy, najmä dvojkový handicap, ktorý nás teraz čaká, 8. dostih Memorial Harryho Petrlíka staršieho. Tieto tradičné dostihy na 2000 metrov, vypísané pre štvoročné a staršie kone, majú aj veľmi zaujímavé obsadenie. Sú to teda, ako som spomínal, dostihy druhej kategórie na 2-kilometrovú dištanciu dotované sumou 3800 eur. 7 koní máme na štarte a momentálne už aj v pedoku na prehliadke. A bolo štartované, takže po peripetiách pri štartovom zariadení konečne oštartované, ale Blackhorn stratil pár dĺžok na štarte. Spoločne so svojím jazdcom s Martinom Laubom budú mať čo dobiehať. Vedie druhý Kubovičov je zverenec Turfito s Michailou Jakábovou. Na druhom mieste priebežne Mustela s Jakubom Pavlíčkom v bordovo-čiernej kombinácii La Relation v žltom. Preaga Vlachovice pod Jižím Palikom je tretí, Sir Egerton je štvrtý na 5. mieste, Spirit of Spain 6. Charoza na 7. mieste. Zo stratou asi 6-7 dĺžok na pole je Blackhorn. V zeleno-oranžovej kombinácii stáne Vimar. Takže Kubovičové zverenci sú na prvom aj poslednom mieste. Turfito s Michailou Jakábovou si vypracoval zaujímavý náskok. Vidíme, či to v tomto tempe zvládne až do cieľa. Momentálne sú kone na mete 1300, vedie Turfito v žlto-zelenej kombinácii. Stane Alchem pod Michailou Jakábovou na druhom mieste. Teraz je Mustela, jednotková víťazka spred 2 rokov. A má v sedle Jakuba Pavlíčka, tretia je v žltom idúca La Relation, nasleduje Sir Egerton, modro-biela šachovnica alebo kombinácia. Sira Egertona v dostihoch vedie Monir Madihi. Potom je tam Spirit of Spain, La Charoza a Blackhorn sa postupne pridáva k balíku koní, ale stále je na poslednom 7. mieste. Stále pomerne zaujímavý náskok má Turfito. Turfito vedený Michailou Jakábovou má dobrých 10 dĺžok dobrú a kone majú 500 metrov do cieľa. Turfito vedie na druhom mieste, Mustelu strieda v týchto chvíľach Charoza. Turfito, Charoza, potom je tam Sir Egerton, kone samozrejme už z balíka útočia a eliminujú trošku stratu, ale stále vedie s jasným náskokom Turfito. Turfito s Michailou Jakábovou, La Relation a ešte útok Blackhorna, ktorý teraz konca štartového poľa dobieha svojho tréningového kolegu, ale nedobehne ho. Turfito štarcial suverene pod Michailou Jakábovou, vyhráva pred Blackhornom na 3. mieste. Spirit of Spain, potom La Relation, Charoza, Mustela a pole uzavrel Sir Egerton, tak veľmi zaujímavý priebeh sme videli v dvojkových dostihoch v Memoriáli Harryho Petrlíka staršieho, kedy Turfito pod Michailou Jakábovou ako najväčší outsider s kurzom nad 21. Je tam Sir Egerton, kone samozrejme už z balíka útočia a eliminujú trošku stratu, ale stále vedie s jasným náskokom Turfito. Turfito s Michailou Jakábovou, La Relation a ešte útok Blackhorna, ktorý teraz z konca štartového poľa dobieha svojho tréningového kolegu, ale nedobehne ho. Turfito štarcial suverene pod Michailou Jakábovou, vyhráva pred Blackhornom na 3. mieste. Samozrejme už z balíka útočia a eliminujú trošku stratu, ale stále vedie s jasným náskokom Turfito. Turfito s Michailou Jakábovou, La Relation a ešte útok Blackhorna, ktorý teraz z konca štartového poľa dobieha svojho tréningového kolegu, ale nedobehne ho. Turfito štarcial suverene pod Michailou Jakábovou, vyhráva pred Blackhornom na 3. mieste. Turfito, Charoza, potom je tam Sir Egerton, kone samozrejme už z balíka útočia a eliminujú trošku stratu, ale stále vedie s jasným náskokom Turfito. Turfito s Michailou Jakábovou, La Relation a ešte útok Blackhorna, ktorý teraz z konca štartového poľa dobieha svojho tréningového kolegu, ale nedobehne ho. Turfito štarcial suverene pod Michailou Jakábovou, vyhráva pred Blackhornom. Kde už je pripravený realizačný tím víťazného Turfita. Ako ste sami videli, štart, cieľ, naozaj gala predstavenie tohto štvoročného Beluša zo stajne Alchem, pána Hrtríka, ktorého tu ale nemáme, ale nahradí ho na stupni alebo na pódiu pre víťazov pán Miroslav Sládek spolu s trenérkou pani Zuzanou Kubovičovou a jazdkyňou Michailou Jakábovou. Potlesk pre víťazný tím.
Takisto zaznie fanfára. No a v memoriáli Harryho Petrlíka bude čestné ceny odovzdávať za rodinu Petrlíkovcov Lukáš Matuský, bez debaty najlepší slovenský prekážkový džokej, dvojnásobný víťaz Veľkej Pardubickej, ktorý je kolegom Harryho Petrlíka mladšieho z centrály Lokotrancu. Harry Petrlík mladší má povinnosti so svojimi zverebcami, respektíve teda s koňmi z Lokotrancu, takže zaskočil Lukáš Matuský. No a spomíname si na naozaj výraznú osobnosť bývalého československého turfu Harryho Petrlíka staršieho, ktorý okrem iného takisto natrénoval víťaza Veľkej Pardubice Lancastera. Takže krátke obzretie do rokov minulých. Ďakujeme Lukášovi za to, že sa zhostil odovzdávania čestných cien. Ešte raz teda blahoželáme víťaznému tímu. No a o malú chvíľu vyspovedáme aj Mišku Jakabovú, pre ktorú to bolo 5. víťazstvo v jej rozbiehajúcej sa jazdeckej kariére. No, Turfito nebehal, nevideli sme ho od minuloročného derby, takže pomerne dlhá pauza. Možno bol taký otáznik, že ako sa bude prezentovať na dostihovej dráhe, ale videli sme, že teda má v sebe stále tú raketu. Ako ste to vy videli z jeho sedla? Tak ja som mala taký predom, že asi pôjdem do špice, ale trénerka mi dala docela voľnú ruku, hlavne nechcela v predných koňoch a ja som sa iba čudovala, jak veľmi pekne išiel. Aj ho jazdíte v práci v Čáčove? Nie, ja som momentálne u pána Chodúra, ale bola som si ho v stredu vyskúšať, lebo mi pani trénerka povedala, že to je veľká zbraň do dostihu. Tak som ju poslúchla a išla som a vyskúšala som si ho. Takže je tam nádej, že aj pri jeho ďalších vystúpeniach budete v jeho sedle? Tak dúfam, že to tak bude, ale tak to nie je rozhodnutie na pani trénerke. Takže blahoželáme Miška Jakabová, 5. kariérne víťazstvo, prvé tento rok v sedle Turfita, blahoželáme. Oficiálne výsledky. Dostihov číslo 8, memoriál Harryho Petrlíka staršieho, zvíťazil kôň číslo 1 Turfito s Michailou Jakabovou. Druhé miesto kôň číslo 6 Black Hron a jockey Martin Laube. Tretie kôň číslo 7 Spirit of Spain a jockey Jan Havlík. Štvrté miesto kôň číslo 3 Larry Lation, na 5. mieste kôň číslo 4 Charles 6. kôň číslo 2 Mustela a na 7. kôň číslo 5 Sir Egerton. Výrok rozhodcov ľahko 2 a 3 štvrte, 4 a 3 štvrte, 3 štvrte, 3 dĺžky, 4 a pol dĺžky. Čas víťazného koňa 2 minúty 7 sekúnd a 1 desatina, bežalo sa na 2000 metrov.